21. marca príde chlapec menom Ramon. Esko! Príde chlapec menom Ramon alebo Rugby do mesta Dolný Kubín. Tento piatok už to bude. A prídem do klubu Orfeo. A prídem samozrejme s DJom Mikrom. A dáme premiéru skladby Ranný bubák, takže dúfam, že sa všetci zabavíte, prídete, spolu sa napijeme a hlavne budeme sa zabávať, pretože zábava a žarty a sranda sú dúfam, že ešte v tejto krajine povolené. Takže 21, Dolný Kubín, Orfeo a čo viac dodať, teším sa na vás. Piatok, čau.